No nie je to len o práci. 3. februárový víkend u Salesiánov v Žiline v priestoroch Strednej odbornej školy svätého Jozefa Robotníka bol aj poznávací. Nové prírastky s radou redaktorov a kameramanov získali nielen priateľov, ale aj množstvo informácií. Na tomto školení som sa dozvedela plno nových poznatkov, napríklad aké sú základné prvky reportáže. Potom som tu našla plno nových priateľov, z ktorých vzťahov môžem čerpať. A čo z tohto víkendového pobytu zanechalo v školiacom týme najväčší zážitok? V noci som sa zobudila na to, že mi bola veľká zima, normálne som sa triasla. A bolo to nepríjemné. No bola mi strašná zima, úplne som sa triasla a skoro som plakala. Musím povedať, že dosť zle, lebo mi okrem toho, že vrzgala posteľ, tak mi bolo strašná zima. Situáciu nám ozrejmil vedúci internátu Dom Peter Lukáčik. Tak nachádzame sa pred plynovou kotolňou, je tu napísané. Zajste si spomeniete, ako sme včera vyhrali nad Rusmi. Žiaľ, Rusi sa nám pustili tým, že priškrtili tie plynové kohútiky, ale máme tu my náhradné riešenie. Včera sme už s tým rátali, že samozrejme vyhráme a preto sme objednali prehozy, už sú nachystané, takže tejto noci už vám bude teplúčko. Ale poďme sa pozrieť na ten plyn. Ako vidíme, Rusi nám dali 2 góly, takže iba 2 barely plynu nám pustili. Chladom zhoršené podmienky snadne znížili úroveň práce a nadšenie nováčikov. Zo Žiliny pre Salesiánsky magazín Kristýna Zelná.